A práve sa začal memoriál doktora Juraja Gressnerovi na druhej kategórie na 1600 metrov pre dvoročné kone slovenského chovu o 75 000 slovenských korún so sedmičkou aktérov. V oblúku pri jazdeckých oddieloch sa tempa ujíma šuriansky Toxic, na druhej pozícii potom favorizovaná Ramona, ďalej Vinix a takisto aj Just Dead. Na 5. priečke striehne favorizovaný Sandwind a na chvoste poľa dvojica Principesa a Vinix. Kone už sú na protiľahlej stene, kde stále v tempe pomerne solidnom ide zástupca stane Plameň Toxic. Na druhej pozícii už je favorizovaná Ramona. Just Dead sa vyváža na 3. priečku, 4. potom Shaitan, ďalej favorizovaný Sandwind a na chvoste stále dvojica Vinix a Principesa. Kone sú už na konci protiľahlej steny zhruba 900 metrov pred cieľom, kde je na tom najlepšie Ramona pod jokejom Zdenkom Švidom, zostane Nandin Dvor 1. Na druhej priečke už je kobylanská Just Dead s amatérom Robertom Šarom. Na 3. priečku sa vyváža Sandwin z Gestut Gutriho v Kuchyňa, navigovaný Markom Gilesom. Záverečných 600 metrov bude, zdá sa, mimoriadne dramatických. Ramona, Just Dead, Sandwin, Vinix. Táto štvorica sa odtrhá od zvyšku pola. V takomto poradí točia konia aj do finále záverečných 300 metrov. Ramona to má rozhraté veľmi dobre, ale veľmi dobre sa drží aj kobylanská Just Dead a ešte zvonka tam prichádza prekvapivo aj Shaitan. Shaitan zvonka a medzi nimi ešte útočí Sandwin. Táto štvorica, záverečné metre, Just Dead alebo Shaitan. Just Dead, Shaitan, Ramona, Sandwin. Ďalej potom Vinix, Toxic a Principesa.